Do neba si vstúpil, Pane, po pravici Otca sedíš. Tvoja láska neprestane, zlých na dobrých stále menúš. Tvoj duch kráča všade s nami, vedie, teší, ochraňuje, či pod slnkom, či pod hviezdami, verné duše zachraňuje. Amen. Milí bratia, milé sestry, od Veľkej noci uplynulo 40 dní a my dnes svetíme sviatok vstúpenia Pána Ježiša na nebesá. Po vykonaní diela spásy na zemi sa Pán Ježiš Kristus vrátil do svojej slávy. Služby Božie začneme pred spevom O Ježiši, tvoje vstúpenie, po ňom budeme odriekať konfiteor. V rámci služieb Božích zaznie slávnostný žalm a kázeň Božieho slova zaznie od pútika, nakoľko sú aj tieto služby Božie nahrávané. Začneme teda s pomocou Boha. Nech sa tak stane. Amen.
vstúpil na nebesá, keď si nám vôľu Otca vyjavil. O, pomôž aj nám k Tebe uberať sa a cestou viery prísť tam do slávy. Amen. Milí bratia, milé sestry, slova písma svätého, nad ktorými budeme uvažovať v tejto chvíli, sú napísané v Evanjeliu podľa Marka v 16. kapitole vo veršoch 14. až 20. takto. Konečne ukázal sa jedenástim, keď sedeli za stolom, a karhal ich nedôveru a tvrdosť srdca, že neuverili tým, čo ho videli vzkrieseného. Potom im povedal, choďte po celom svete, kážte evanjelium všetkému stvoreniu. Kto uverí a bude pokrstený, bude spasený. Ale kto neuverí, bude odsúdený. A tí, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov. Novými jazykmi budú hovoriť. Hady budú brať a keby vypili niečo smrtonosné, neuškodí im. Na chorých budú klásť ruky a tí budú zdraví. Keď im to Pán Ježiš dopovedal, bol vzatý do neba a posadil sa po pravici Božej. Oni však vyšli a kázali všade a Pán im pomáhal a potvrdzoval slova znameniami, ktoré ich sprevádzali. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi. Skriesenie Pána Ježiša Krista bolo udalosťou, ktorá bola pre mnohých neuveriteľná. Keď ženy oznámili apoštolom, že Kristus vstal z mŕtvych, potrebovali sa sami na vlastné oči presvedčiť, že je to tak, ako im ženy hovoria. Apoštol Ján a ešte ďalší učeník, Šimon Peter, utekali k hrobu, aby sa presvedčili, že Ježišov hrob je prázdny. Aj Tomáš pochyboval, a keď mu ostatní povedali, že videli Pána Ježiša, vyhlásil, že kým neuvidí stopy po klincoch v Ježišových rukách, ruku nevloží do jeho kopijou prebodnutého boku, vôbec neuverí. Každý z nich zažil to vzácne stretnutie so vzkrieseným Kristom a to ich zmenilo. Počas 40 dní, ktoré ubehli medzi Kristovým vzkriesením a jeho vstúpením na nebesá, sa im Kristus zjavil niekoľkokrát a hovoril im o kráľovstve Božom. Potom však prišla chvíľa, kedy mal byť Pán Ježiš povýšený a opäť vzatý do slávy v nebesiach, ktorej sa vzdal, keď prijal na seba ľudské telo a stal sa človekom. Jeho odchod na nebesá znamenal pre nich rozlúčku, odlúčenie od Pána Ježiša, ale len na určitý čas, veď on sám im slúbil, keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a poberiem vás k sebe. Učeníci nemali na tú chvíľu čakať so založenými rukami, ale dostali od Pána Ježiša jasné pokyny, čo majú robiť. Učeníci dostali od Pána Ježiša tzv. Misijný príkaz. Mali ísť do celého sveta, do krajín, kde evanjelium, teda radostnú správu o Pánovi Ježišovi Kristovi ešte ľudia nepočuli a mali šíriť túto radostnú zvesť ďalej. Mali ľuďom hovoriť o spáse a večnom živote,
ktorý pramení v Ježišovi Kristovi, v Bohu, ktorý sa stal človekom, ktorý vzal na seba ľudské telo, obetoval sa na Golgotskom kríži pre naše hriechy a stal z mŕtvych pre naše ospravedlnenie. Vďaka nevinnej obeti Pána Ježiša Krista na kríži môžu byť veriacim v Krista, ktorí ľutujú svoje hriechy, tieto hriechy odpustené a tak môžu byť od nich očistení. Bratia a sestry, už o 10 dní si pripomenieme, ako učeníkov Pán Ježiš vystrojil k tejto službe, keď na učeníkov zoslal Ducha Svätého a oni sa stali apoštolmi, obrazne povedané, poštármi, roznášajúcimi radostnú zvesť. Už 50. deň po vzkriesení Pána Ježiša, keď bol Duch Svätý zoslaný na učeníkov v Jeruzaleme, vďaka Petrovej kázni, povedanej pod vplyvom Ducha Svätého, dalo sa pokrstiť 3000 ľudí. Zvesť o Pánovi Ježišovi Kristovi, tých, ktorí ju počuli, nenechala chladnými, ale dotkla sa ich srdc. Doslova bodlo ich to pri srdci, čo im zvestoval Peter. A na znak pokania zo svojich hriechov a na znak toho, že uverili zvesť o Kristovi, podstúpili krst. Tak vlastne vznikla cirkev kresťanská tu na zemi. Ale vráťme sa ešte k udalostiam, ktoré sa odohrali 10 dní pred zoslaním Ducha Svätého, teda 40. deň od skriesenia Pána Ježiša. Predtým, než bol Pán Ježiš opäť vzatý do svojej slávy. Od evangelistu Lukáša sa v skutkoch apoštolov dozvedáme, že Ježišova rozlúčka pred odchodom do jeho slávy sa odohrala na vrchu Olivovo. A tak ako človek, ktorý odchádza do večnosti, chce svojim milovaným povedať to najdôležitejšie, mohli by sme povedať odkaz alebo akési posolstvo jeho života či svoju poslednú vôľu, tak aj Pán Ježiš, odchádzajúci do večnosti, zanecháva svojim učeníkom veľmi dôležitý odkaz. A mohli by sme povedať misijný príkaz, ktorý platí pre jeho nasledovníkov už dlhé stáročia. Keď sa začítame do záverov evanjelií, či už do záverečnej kapitoly evanjelia podľa Matúša, alebo evanjelia podľa Marka, nájdeme v nich slova týkajúce sa krstu svätého. Evanjelia podľa Marka sme si tieto slova vypočuli ako základ kázne, a v evanjeliu podľa Matúša máme napísané Ježišove slova: Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich meno Otca i Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. Oba tieto výroky Pána Ježiša týkajúce sa krstu svätého zaznievajú vždy pri krstiteľnici, keď niekoho krstíme. Bratia a sestry, keď uvažujeme nad misijným príkazom Pána Ježiša, ktorý nás poveruje krstiť, musíme si uvedomiť, že byť pokrstený a byť spasený nie je to isté. Ten, kto bol pokrstený ako dieťa, nemusí byť automaticky spasený. Veď jeho krst bol rozhodnutím rodičov a po ňom nenasleduje viera ako osobné rozhodnutie sa pre Krista, že ho chce človek nasledovať, jemu dôverovať a podľa jeho príkladu žiť, tak to znamená, že nebude spasený. Svedčia o tom slova Pána Ježiša, ktoré nám dnes zazneli z Markovho evanjelia. Kto neuverí, bude odsúdený.
A svedčia o tom aj Kristove slova z Evanjelia podľa Jána. Kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Syna Božieho. Niektorí ľudia sa domnievajú, že keď sú pokrstení alebo dali pokrstiť svoje deti a vnúčata, že to úplne stačí. Ale nestačí. Pri krste svetom sú síce naše mená zapísané v nebesiach knihe života, ale môžu byť z nej aj vymazané. V poslednej knihe Biblie Zjavení Jána 3. kapitole 5. verši máme zapísané slova pána Ježiša. Kto zvíťazí, takto bude oblečený do bieleho rúcha a nevymažem jeho meno z knihy života, ale vyznám jeho meno pred svojim otcom a pred jeho anjelom. Potrebujeme teda vo svojom živote zvíťaziť v boji o našu vieru. Diabol sa snaží urobiť všetko preto, aby nás o vieru pripravil. Pretože vie, že je platná výstraha, ktorá je napísaná v Biblii, bez viery nie je možné páčiť sa Bohu. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A tak ten, kto bol pokrstený, no pritom nemá osobný vzťah s Kristom a neuveril v Neho ako v svojho záchrancu pred večnou smrťou, ktorý aj za Neho zomrel a zmrtvých stal, podobný je človeku, ktorému jeho rodičia síce v banke založili vkladnú knižku, no nevložili na ňu žiadne financie ani oni, ani on, a tak márne čakajú, že sa mu niečo od banky dostane. Krst a viera patria nerozlučne spolu. Ak je pokrstené dieťa ešte malé, viera by mala prísť ako odpoveď na Boží čin spásy počas jeho života. Ak uverí dospelý človek, ktorý však ešte nebol pokrstený, tak to, že sa dá pokrstiť, je vonkajším dôkazom toho, že v Pána Boha uveril. Niekto môže namietať. Nie krst, ale viera je podmienkou spásy. Veď Pán Ježiš nehovorí, kto nebude pokrstený, bude odsúdený, ale hovorí, kto neuverí, bude odsúdený. Na takúto námietku existuje takáto odpoveď. Samotný Pán Ježiš sa nechal pokrstiť Jánom Krstiteľom v rieke Jordán a prejavil tak súcit so všetkými hriešníkmi. Keďže jeho misijný príkaz sa týkal aj Krstu Svätého, máme to chápať ako jeho vôľu, ako Božiu vôľu, aby sa ľudia dávali krstiť. Pri Krste Svätom sa stávame Božími deťmi, rodíme sa do Božej rodiny. Pri krste svetom pôsobí Duch Svätý a voda v spojení s Božím slovom sa stáva kúpeľom znovuzrodenia. Pán Ježiš povedal, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže uzrieť kráľovstvo Božie. Ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Čo sa narodilo z tela, je telo. Čo sa narodilo z ducha, je duch. Keď som pred istým časom videla film s vojnovou tematikou, zaujal ma v ňom rozhovor staršieho vojaka s mladším. Ten starší sa opýtal mladšieho. Si spasený? A on mu na to odpovedal. Som pokrstený. Na tomu ten starší odvetil. Ja som sa ťa nepýtal, či si pokrstený. Ja som sa ťa pýtal, či si spasený. Tento krátky rozhovor odzrkadľuje, že je rozdiel medzi pojmom byť spasený a byť pokrstený.
Byť pokrstený ešte neznamená byť spasený. A čo ty, milý brat, milá sestra? Keby tebe niekto položil otázku, si spasený, si spasená, ako by zniela tvoja odpoveď? Ak si bol znovu zrodený z vody a z Ducha Svätého pri krste sveta, ak je tvoje srdce naplnené spásonosnou vierou v trojediného Boha a ak činíš pokánie z hriechov, môžeš na túto otázku odpovedať. Som spasený, som spasená. Kristus aj mňa vykúpil, privlastnil si a vyslobodil, aby som bola jeho vlastným, jeho vlastnou a žila pod ním v jeho kráľovstve. Pán Ježiš svojim učeníkom povedal, a tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov, novými jazykmi budú hovoriť, hady budú brať, a keby vypili niečo smrtonosné, neuškodí im. Na chorých budú klásť ruky a tí budú zdraví. Apoštoli skutočne zažili to, čo im Pán Ježiš slúbil. Zažili, ako Pán Ježiš robí pri nich a skrze nich zázraky. Dnešný moderný človek o nich však častokrát pochybuje. Len si prečítajme pozorne knihu Skutkov apoštolov. A možno, že si nejeden z nás povzdychne. Prečo aj dnes Pán nerobí takéto zázraky? Pre našu malú vieru. Keď Pán Ježiš prišiel do Nazareta, kde vyrástol, ľudia sa čudovali, odkiaľ má takú moc. Hovorili si medzi sebou, či to nie je ten tesár, syn Márie a brat Jakubov, Jozefov, Júdov a Šimonov. A či mu sestry nežijú tu medzi nami? A pohoršovali sa na ne. Vtedy Pán Ježiš povedal tie známe slova, že nikde nie je prorok bez octí, len vo svojej očine. Evangelista Marek o tejto udalosti napísal. A nemohol tam urobiť iného divu, len čo na niekoľkých chorých položil ruky a uzdravil ich. A divil sa ich nevere. Bratia a sestry, viera človeka pri očakávaní, že Pán Ježiš urobí pri ňom nejaký zázrak, že ho napríklad uzdraví, zohrávala veľkú úlohu. Keď sa žena 12 rokov chora na krvotok dotkla Ježišovho plášťa, Pán Ježiš jej povedal, dúfaj, dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. I ozdravila žena v tú hodinu. Alebo keď volali za Pánom Ježišom dvaja slepci, dúfajúc, že ich uzdraví, opýtal sa ich, či veríte, že to môžem učiniť? Odpovedali mu, áno, Pane. Na to sa im dotkol oči a povedal, staň sa vám podľa vašej viery. Ak sa dnes pýtame, Pane, kde sú tvoje zázraky? Pán Ježiš odpovedá proti otázkou, kde je vaša viera? Znamenia jeho moci a zázraky prichádzajú predovšetkým vždy po viere a po spoľahnutí sa na jeho slovo. A čo sa týka našej viery v zázraky, ak sme k sebe úprimní, môžeme len skonštatovať, že naša viera je naozaj veľmi maličká, že nie je ani ako horčičné zrnko. Veď ako povedal Pán Ježiš, veru hovorím vám, keby ste mali vieru ako horčičné zrnko a povedali by ste tomuto vrchu, prejdi odtiaľ to tak, prejde. S našou vierou v Božie zázraky je to skôr tak, ako to bolo v prípade otca jedného chorého chlapca,
ktorý bol hluchonemý a posadnutý zlým duchom. Vtedy otec chorého chlapca povedal pánovi Ježišovi úprimné slova. Verím, pomôž mojej nevere. V našich srdciach je viera častokrát zmietaná pochybnosťami. Aj my v takých chvíľach môžeme úprimne Pánu Bohu vyznávať. Verím, pomôž mojej neviere. Nezabudnime však, že v Evanjeliu podľa Lukáša máme napísané povzbudzujúce slova, že Bohu nič nebude nemožné. Milí bratia a sestry, Pán Ježiš bol vzatý v svoju slávu. Bol vzatý tam, kde chce, aby sme s ním aj my raz boli. On sám povedal, ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje, a kde som ja, tam bude i môj služobník. Ak mi niekto slúži, uctí ho Otec. A tak teda, milý brat, milá sestra, pripomínaj si v ťažkých chvíľach života skutočnosť, že si bola pokrstená. Od svojho krstu svätého patríš Pánovi, ktorý sa aj za teba obetoval a má s tebou dobré úmysly. Chce ti dať spásu a večný život. Prosi od neho takú vieru, ktorá sa ľúbi Bohu a s ktorou budeš raz môcť obstáť pred súdnym trónom Božím. Lebo kto uverí a bude pokrstený, bude spasený, ale kto neuverí, bude odsúdený. A nezabudni tiež na to, že viera v Pána Ježiša Krista je nielen kľúčom do nebeského domova, ale viera v Božiu moc je aj predpokladom zázrakov a znamení moci, ktoré Pán môže konať v našom živote i v živote našich blízkych. Amen. Pomodlíme sa. Oslávený náš Spasiteľ, s radosťou svetíme deň Tvojho vstúpenia na nebesá. S Tebou a skrze Teba je nám dané všetko. Tvoj život je aj našim životom. Tvoje víťazstvo aj našim víťazstvom. Tvoje oslávenie našim oslávením. Tebe bolo dané meno na každé meno, aby pred Tebou kľakalo každé koleno a aby každý vyznával, že Ty si Pánom sláve svojho a nášho Otca. Pane, Ty si odišiel, aby si nám pripravil miesto. A zase prídeš a vezmeš svojich, aby boli tam, kde si Ty. Daj, aby sme stále kráčali za Tebou. Skrze kríž i pohanenie, skrze úzkosť i smrť. Keď klesáme, posilni nás, keď padáme, zdvihni nás a daj počuť Tvoje zasľúbenie, kde som ja, tam bude aj môj služobník. Ty si zasľúbil, ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Nuž buď s nami, buď našim vodcom a sprievodcom, aby sme nezabludili. Buď svetlom, aby sme nezahynuli v temnostiach. Buď životom, aby sme večnou smrťou nezomreli a veď nás tam, kde s Otcom svojím a s Duchom Svätým žiješ a kráľuješ. Požehnaný náš Pán na veky. Amen. A ešte spoločne volajme k nášmu nebeskému Otcovi slovami modlitby Pánove. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, teraz, vždycky, na veky vekov. Amen.
Milí bratia a sestry, oznamujem vám, že v najbližšiu nedeľu budú služby Božie tu v chráme Božom so začiatkom o 10. hodine za dodržanie aktuálnych protiepidemiologických opatrení. Taktiež plánujeme aj nedeľné služby Božie nahrávať a potom vysielať cez internet. Povstaňte a príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prečuje každý rozum, ten mi chráni a zachováva srdcia i mysle vaše Kristovi Ježišovi, našom Pánovi, požehnanom na veky vekov. Amen.
podávať ruky, tak ruky si podávať nebudeme, ale chcem vám všetkým popriať pokojný a požehnaný sviatočný večer. Pán Boh, nech je s vami.